Dobrý deň, chceli by sme vás informovať o priebehu dnešného poslaneckého prieskumu v centrálnej finančnej správy. Na začiatok by som chcel aj takto poďakovať prezidentovi finančnej správy, že pozval naozaj kompletné vedenie finančnej správy a boli k dispozícii na všetky naše otázky, ktoré sme kládli. Bolo ich niekoľko desiatok. Samozrejme, najzávažnejšie sa týkali kauzy Baštrnák, lebo ľudia oprávnene na Slovensku majú pocit, že ak nejaký daňový podvod spácha osobný priateľ Roberta Fica alebo Roberta Kaliňáka, Ladislav Baštrnák, tak v tom prípade finančná správa všetko zametie pod koberec a ľudia sú dôležití iba vtedy pre finančnú správu, keď ich tých malých drobných platiteľov daní finančná správa šikanuje, buzeruje pri ich kontrolách, ich menších daňových povinností. Čiže preto sme chceli, alebo preto sme organizovali tento, alebo zorganizovali, vyžiadali si tento poslanecký prieskum, aby sme zistili, že kde sa stal problém, prečo finančná správa nepodala sťažnosť voči postupu policajtky, ktorá si naozaj odflakla svoju prácu a povedala, že takisto ako Robert Kaliňák, že platí 12 miliónov eur v hotovosti za 7 bytov je normálne a vlastne žiaden podvod sa nestal. Oprávnene sa podľa nás pýtame, že prečo finančná správa nepodala tú sťažnosť. Dnes sme sa dozvedeli, že finančná správa vlastne nikdy nepodáva sťažnosti. Že jednoducho, keď polícia raz rozhodne, tak pokrčia plecami a povedia, že hold, stalo sa. Prípada nám to chyba v systéme, ktorú treba odstrániť, lebo keď statočný zamestnanec vo finančnej správe vidí, že niekde sa naozaj koná podvod a nakoniec to ututle policajt, ktorý viedol trestné oznámenie, tak finančná správa sa následne vôbec nebráni. A v tomto prípade teda vlastne maslo skončilo podľa dnešného vyjadrenia na hlave riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy, ktorá v podstate ako finančnej polície v rámci finančnej správy, ktorý končil v tých dňoch, ktorý bol v práci a ktorý ako vysvetlenie podal, že vlastne bol posledné dni v práci, tak jednoducho nepodal tú sťažnosť. A bohužiaľ, keď sa pýtali, že čo ho za to čaká, aký trest za to dostane, že vlastne v tejto veci, v kauze Baštrnák, osobného priateľa Roberta Fica, Roberta Kaliňáka, tú sťažnosť nepodal, tak sme sa dozvedeli, že vlastne žiaden trest ho nečaká, lebo to bolo jeho slobodné rozhodnutie, že či sťažnosť podá, alebo nepodá. Zároveň sa dohodli v iných veciach na spoločnom postupe. Prezident finančnej správy prejavil teda otvoreno, že keď máme aj iné ako opoziční poslanci, iné podnety, iné otázky, tak aj mimo oficiálneho poslaneckého prieskumu môžeme sa obrátiť na vedenie finančnej správy a zisťovať vlastne, aká je pravda, či si naozaj nezanedbáva svoju prácu. Ako hovoril aj pán predseda výboru, tak videli sme ovplyvňovanie postupu finančnej správy tým listom Mariana Kočnera. To znamená, že ani Marian Kočner a zrejme aj Ladislav Baštrnák sú naďalej veľmi aktívni v tom, aby zahládzali akékoľvek stopy po svojich aktivitách. Zamedzili aj poslancom, opozičným poslancom, alebo teda poslancom finančného výboru tomu, aby mohli sa dozvedať tie skutočnosti, ktoré tam boli pri tých daňových podvodoch z DPH. A druhá časť, na ktorú by som sa chcel zamerať, sú tie utajené zmluvy, teda v súvislosti s informačným systémom pre finančnú správu, v súvislosti s kontrolným výkazom DPH a v súvislosti s virtuálnou pokladňou a tak ďalej. Teraz bude pokračovať naša kontrola denníka, tzv. Denníka utajovaných skutočností, kde chceme preveriť, teda koľko zmluv, koľko dodatkov, v akých sumách tam bolo, pretože ide o sumy v desiatkách až stovkách miliónoch eur a tieto sumy a tieto skutočnosti nie sú verejne prístupné. Verejnosť nemá možnosť ich prístupu. Rokovali sme aj o tom, aby boli prístupné verejnosti a pokiaľ sú tam nejaké špeciálne algoritmy, ktoré by mali byť utajené, aby tieto boli začiernené a iba tieto neboli uverejnené, ale verejnosť má právo sa dozvedieť, aké sumy platí, a sú to obrovské sumy, sú to v miliardách bývalých slovenských korún, aké sumy platí za rôzne informačné systémy finančnej správy. Tam nie je dôvod, aby tie sumy a v princípe za čo a kedy boli jednoducho zaplatené a majú byť zaplatené, aby toto bolo utajené. Nie je na to žiaden dôvod.